Tanečná show Let's Dance, ktorá vám bude aj dnes večer robiť na markíze spoločnosť, sa teší mimoriadnej priazni divákov. Jedným z najviac diskutovaných párov je Katka Štumpfová a Miro Šmajda a práve im sa dnes na streche pozrieme na zúbky. Na streche srdečne vítam Katku Štumpfovú a Mira Šmajdu. Dobrý večer. Dobrý večer. Povedz mi, ako si reagovala, keď si sa dozvedela, že tvojim partnerom tanečným bude Miro Šmajda. Tak ja som ho poznala, ale len tak zbežne, pretože som bola v zahraničí, keď sa diala celá Superstar. Videla som prvé kolo naživo a ostatné už len nejak som o tom počula. Ale bola som rada, lebo som dostala konečne mladého človeka, ne že by Ďuro bol starý, ale v podstate najmladšieho a takúto skúsenosť som ešte nemala. Takže z tohto pohľadu som bola veľmi rada. No počkaj, to teraz, keby som bola Ďuro, tak sa urazím. Čo ti urobil? Štipou? Ruka šmatralka. A potom sa čuduje, že o tebe píšu, že spolu niečo máte. Že ty si tomu na vine. Hovoríš o jej sexy očiach mačacích, ohmatkávaš ju pod dekou. Tak sa potom nečuduj. Roztopašný. Hravý. No, ja som taký hravý chlapčec. Čiže potešila si sa, že je mladý. A Jura je tiež mladý, nie? Či áno, jasne, nie? Ale starší odo mňa a ešte mladšieho odo mňa som nemala. A ja som veľmi hravý, takže... Takže mladší hravý a má ruku šmatralku. To sú veci, ktoré sa ti páčia, môže chcieť tanečníčka v Let's Dance. Pozornému oku zrejme neuniklo, že si Miro Šmajda v istom momente akoby nasadil ochrannú masku a to, čo v skutočnosti cíti, skrýval za široký úsmev a reči o banánoch a vlasoch. To ináč obdivujem, že si to prečítal, lebo máš naozaj pravdu. Strašne veľa, proste, ja som vlastne prišiel ako chalan, ktorý má úplne jednoduché nejaké bežné prírodzené hodnoty, proste láska, priatelia, ja neviem, príroda a tak. A zrazu prišlo strašne veľa vecí, ktoré sú umelé, sú naozaj veľmi povrchné a niekedy bojujem troška tak vnútorne sám so sebou a musím sa vysporiadať s tým, že musím niekedy robiť práve takéto veci, ale ktoré sú mi troška proti srsti. Presne takto. Tak to pomenuj, čo ti je proti srsti? Ja beriem všetko že to k tomu patrí. Musím si to preskákať a je to jednoducho tak, lebo ľudia si vytvorili nejaký určitý systém aj v tom showbiznise, aj v celom živote. Všetko funguje podľa určitých pravidiel. Celý pracovný život, celý rodinný život, všetky firmy, všetky komunikácie fungujú podľa niečoho a musíme dodržiavať určité pravidlá. Musíme? Tak nemusíme, Hovorí ale potom... sa, že nič nemusíš, všetko len chceš. Potom musíš by len nás táto zomrieť. spoločnosť asi úplne vyvrhla, lebo... A ty sa toho bojíš? Nechceš byť trošku viac sám sebou? A povedzme, nemáš niekedy chuť ukázať svoju pravú tvár? Ja práve, a teraz prepáč. som dosť sám sebou, ale keby som mal byť úplne sám sebou, tak... Tak? Neviem, to by som asi musel odísť na nejaký čas. Stále sledujete Na streche, pokračujeme ďalej. Miro Šmajda síce prijal pozvanie účinkovať v Let's Dance, ale jeho prioritou vždy bola a bude hudba. Kvôli nej je ochotný dokonca rešpektovať aj bulvár, hoci mu niekedy poriadne lezie na nervy. A čo vlastne také píšu? Proste obrazne čakáme spolu už asi 4. dieťa. Áno. Jasné. Čiže jasná otázka, je medzi vami niečo? Áno. Sme kamaráti. Sme výborní kamaráti. Čiže nič viac, absolútne nič viac nezaiskrilo, láska nevznikla? Nie. A prečo to hovoríš tak nežne? Tak Miro je taký môj múcko, také bábätko, ja neviem, ako nie je to bábätko, jasné, že to je normálny chalán, dospelý, zodpovedný, všetko, ale ja ho tak beriem, lebo on je taký milý. On je veľmi milý chalán. A nie je to tak, že on je do teba a ty nie si do ňoho? Si do mňa?
Vravím, ja som do Katky veľmi, ale ako do Katky kamarátky. A ja neviem, podľa mňa nás nejako tak vzájomne, prírodzene nejako nenapadlo riešiť nič viac, alebo ani dávať jeden druhému niečo najavo viac. Hlavne na to nie je čas. Hlavne na to nie je čas. Všetok čas venuje Mironovej kapele a hudbe a treba prezradiť, že stále viac aj tanečným tréningom. Jednoducho je bojovník a nechce sa len tak ľahko vzdať. Určite aj kvôli Katke. Ako si na tomto štúdiom? Pokračuješ v štúdiu? V štúdiu nepokračujem. Čo sa stalo? No stala sa taká vec, že ja som podal vlastne žiadosť o individuálne štúdium najprv, potom som podal žiadosť o prerušenie a tým, že som nebol v Košiciach, tak som vlastnoručne nestihol podpísať korešpondenciu, ktorú mi oni poslali a mal som ju doručiť do daného termínu, takže bohužiaľ ma vylúčili zo štúdia a mám veľa času na hudbu. A je ti to ľúto? Nie. Selaví, tím to končí dál, na to mě nebaví, hrajte ještě dál, naposledy. Ty si veľmi citlivý človek? Strašne. Prečo ty prikyvuješ? Lebo ho poznám aj Ako sa to prejavilo? Neviem, ja to tak cítim. Mirko, je pravda, že si zle Cítime sa, spával cítime. isté obdobie? Katka spala s tebou? Nie, len mi chodil s takýmito kruhmi pod očami na A tréning. prečo si nespal? Vieš čo, to bolo tak všetko so všetkým. Mal som toho hrozne veľa. Riešil som v hlave veľmi veľa vecí a tým, že som taký človečik, že hľadím veľmi do budúcna a predstavujem si, ako by niektoré veci mohli dopadnúť, ako by som ich chcel spraviť, ako musím všetko stihnúť a tak. A nechcem nič zanedbať a chcem, aby všetko vyšlo naozaj podľa predstav. Tak potom to takto riešim a niekedy neviem spávať. A ešte keď sa k tomu prikmotria napríklad nejaké zdravotné problémy, ktoré som mal Aké si v mal? poslednej dobe, to nechcem nejako bližšie o tom Vážne, hovoriť, alebo ale len také povrchné? bolo to vážnejšie, ale je to už OK. Ale a nestraž ma. už je to v pohode, váže. Ale Miro, To ani ja neviem. To nevie nikto. vážne? A Takže teraz si zdravý ako ryba? už skoro, už je to lepšie. Naozaj. A spíš dobre? Už aj spávam lepšie. Posledné 2 mesiace boli pre mňa strašne v tomto kritické. Ja nie som človek, ktorý hovorí o svojich problémoch alebo takto, že by som sa sťažoval alebo dával niekomu najavo, čo je môj problém a tak. A hlavne, keď musím robiť rozhovory alebo chodiť do relácií alebo vystupovať pre ľudí, tí ľudia prídu kvôli tomu, aby videli, aby mali nejaký zážitok a merajú dlhú cestu a veľa toho obetujú, aby si ten čas našli a práve preto im nechcem skaziť nejaký ten dojem a nedávam najavo svoje problémy Ale možno alebo to, čo práve ma to trápi. oni chcú počuť alebo vidieť, možno práve na to sú zvedaví, čo ty naozaj prežívaš, vieš? Dám to určite do pesničiek, takže Tam tie všetko nájdeme. predstavím Na tvojom CD-čku všetko bude, hej? Na mojom CD-čku bude celá moja duša, všetko. Kedy Všetko, vyjde? čo cítim. Vyjde určite na jeseň, ale single vyjde ešte pred letom. Milí moji, ďakujem vám za to, že ste prišli. Je jar a dnes je kosa, tak dúfam, že vám to príliš neprekážalo a že ste sa cítili dobre. Strašne dobre. Veľmi dobre, ďakujeme za Ďakujeme. pozvanie. Držím vám palce, nech sa vám darí vo všetkom, čo sa len dotknete. Majte sa dobre. Ďakujeme. Ďakujeme. Ahoj.